O čom ste čítali, teraz môžete počuť. Mediapoint. Vážení diváci, dnešný Mediapoint je vstupnou branou do témy bulvár. Ani tu nie som. Tu čo je? Není. Mojsej. Není. Oplet sa mu stará. Križovky. Križovky. Ani v križovke nie som. Dnes mi jeden človek, ktorý vedľa mňa pred časom stál, myslím, to bolo v lete, nejaký júl, spomenul si na jednu príhodu, kedy mi volal určitý redaktor z dvoch nosných denníkov, nebudem menovať z ktorého, ale máme tu nosné denníky, Nový čas a Pluska. Jednoducho mi volal redaktor, nie je podstatné. Volal mi, nepredávame, jednoducho klesá nám predaj, potrebujeme niečo, čím by sme refreshli čítanosť a jednoducho to všetko, čo ten bulvár tvorí. Poprosíme ťa, urob niečo, alebo chceli by sme, aby si niečo vystrojil, dajme tomu, rozbil výklad. My to všetko zaplatíme, samozrejme, všetko urovnáme a tak ďalej, ale budeme mať dobrú titulku a budeme to môcť ťahať minimálne 2-3 dní, pretože sa budú nejakým spôsobom tie titulky striedať a bude sa ťahať tá línia alebo ten storyline. Čiže aj také niečo sa v bulvári deje. Pripomenul mi to dneska človek, ktorý nestačil veriť vlastným ušiam, keď toto počul. A za to samozrejme ponúkli, v zápäti napíšeme článok o tebe nejaký pozitívny, alebo čo budeš chcieť, odprezentujeme, alebo nejak sa dohodneme. Jednoducho, toto som chcel povedať na úvod toho celého a teraz poďme pekne k veci. Takže ešte raz opakujem, nosné denníky na Slovensku sú dva. Je Nový čas, je Pluska. Každý z vás pozná vetu, keď vám povie niekto, keď sa rozprávate o tom, že čo a tak ďalej, čo rieši alebo odkiaľ čerpá informácie, tak vám povie zásadnú vetu. Ja bulvár nečítam, pretože každý sa hrá na intelektuála, ale z vlastnej skúsenosti viem, keď mi takýto človek povie, viete, ja bulvár nečítam, ale chcel by som sa vás pýtať. A spýta sa presnú otázku z bulváru, ktorá vyznela nejaká téma, ktorá sa diala okolo mňa napríklad, alebo okolo inej veci, s ktorým niečo súvisím. A spýtal sa ma, ako to vlastne bolo. Čiže začne, že bulvár nečíta, ale v zápäti položí otázku priamo z bulváru. Čiže kto mi povie, že bulvár nečíta, neverím mu. Každý to rieši, každý jednoducho, myslím si, že aspoň 70 alebo 80% obyvateľstva rieši tento bulvár a zobudza sa dnes v tej digitálnej dobe tým, že si ráno pozrie, aká je titulka a keď ho to veľmi zaujíma a nechce čakať, že kým to vyjde na webe, tak si ten print kúpi, prečíta si ho rýchlo v aute, na čerpacej stanici alebo v autobuse cestou do práce a buď ho zahodí, alebo nechá ho tam. Ale prečíta ho za 10 minút celý, lebo ono tu veľa toho čítania nie je. Sem tam, každého zaujíma niečo iné. Každý si tam nájde svoje. Mediapoint. Keď to zoberieme v číslach, odkiaľ sa potom berie, keď už použijem tú vetu, že ja bulvár nečítam. 100 000 cca sa predá denne Nového času a celkovo zásah na ľudí má s webovým portálom Čas.sk má na 700-800 000 ľudí zhruba. Čiže to nie je 5 ľudí, hej, že 5 čítajú bulvár a ostatní nie, ostatní čítajú, ja neviem, hospodárske noviny. Čiže bulvár číta väčšina ľudí. Plusky sa predá trošku menej, samozrejme. Mediapoint. Bulvár nemôžu robiť hlupáci alebo tvoriť, pretože musia dennodenne hľadať tzv. Otvárák, čím otvoria ten celý denník a čím vás zaujmú, keď kráčate blízko toho, kde sú rozložené noviny a časopisy a čo vás upúta ako titulka. Čiže dennodenne riešia. Väčšinou sú to, buď bojujú konkurenčné televízie o svoj program, kde na titulke sa objaví, ako aj dnes, nejaký program z toho niečo a potom je nosná téma. Keď si zoberieme nosnú tému, tak najradšej ťahajú, keď je už téma poriadna a silná, pretože bulvár je o tom, že žiaľ Bohu, čím väčšia tragédia, čím väčší prúser, čím väčší škandál, tým väčšiu radosť majú redaktori alebo
tí, ktorí to robia, pretože majú čo dať na titulku a majú o čom písať. A potom ťahajú ten príbeh, koľko sa len dá a vyžmykajú z neho všetko. Pozrite sa dnes, príklad. Téma, rovnaká téma na titulkách v jeden deň. Čiže pozrime sa, otvoríme si prvé strany, rovnaká téma na prvej strane, rovnaká téma na prvej strane. Obidva denníky to isté. Potom už sú ďalej len omačky a zbytky, ktoré sú tam doplnené, aby sa to predalo a tak ďalej, nezaujímavé veci. Je to celé o tom, pretože nosná téma sa ťahá, dokiaľ to ľudia kupujú, dokiaľ to ľudia čítajú. Veľmi jednoducho sa dá čítanosť spočítať a jednoducho zistiť, pretože koľko ľudí je na online stránke, sa dá zistiť veľmi jednoducho, koľko sa predá denne, sa dá zistiť veľmi jednoducho. Takže toto je vlastne téma bulvár a chcem ešte povedať jedno. Niekedy sa naschvál ťaha nejaká téma, nehovorím, že teraz táto téma je, ktorá je tu, nechcem byť konkrétny, ale určitými témami sa prekrývajú veci, ktoré sa dejú v zákulisí a ako keby to niekomu vyhovovalo, že práve týmto veciam sa nevenuje pozornosť. Preto vás odsmerujú, alebo jednoducho tú verejnú mienku krásne ťahajú niekde inde, alebo sústredenosť toho publika, by som povedal, alebo čitateľov, ťahajú úplne niekde inde a v zákulisí alebo za rohom sa deje niečo, čo by veľmi ľudí zaujímalo, ale veľmi sa o tom písať nesmie. Takže aj o tom bulvár je. Ako som spomínal v jednej časti Media Point, sú ľudia, o ktorých sa môže písať pozitívne, sú ľudia, o ktorých sa musí písať negatívne. A sú ľudia niekde v strede, možno tak. Každý z celebrít alebo celebrity chcú byť v bulvári, pretože je to ich prezentácia, je to ich vlastne job, by som povedal. Ľudia si pamätajú dlhšie fotku ako to, čo je o nich napísané. To je základné marketingové pravidlo a marketing aj hovorí jednu vec. Je informácia nosič je tá osoba a je ten konečný alebo cieľová skupina, ktorý to číta alebo ktorý to vidí a tak ďalej. Čiže toto je úvodná časť do témy bulvár a ako sa píše, tvorí a tak ďalej, budeme pokračovať v nasledujúcich častiach. Pijeme Fernet cez internet a lesknú sa nám monitory. Pijeme Fernet cez... Čítali ste a teraz to môžete počuť. Media Point.